Poviete nám, čo ste sa rozhodli zvoliť? No tak rozhodol som sa preto voliť, lebo je sloboda vole v demokratickej, demokratickom štáte. Mm-hmm. Chodili ste aj predtým? Áno. A prezradíte, za čo vás odsúdili? Za opilstvo. Za opilstvo? Áno. A na koľko? Na 8 rokov. A koľko ste si odsedili? Zatiaľ 2 roky a niečo. Kedy môžete požiadať o podmienečné prepísanie? Po dvoch tretinách. Lenže dávam umlovu konania na toľko, lebo som sa dostal do rozporu so zákonom ako nevinne. Odsúdili ma za to, že čo som nespáchal. Dobrý deň. Dobrý deň. Je to ozva, budete zapísaní, nech sa páči. Boli ste štyroch, maximálne z jednej strany. Menej môžete viac, nie iné, že neplatí Chcem, aby sa niečo zmenilo vo vlade. A prezradíte aj koho ste volili? A to si nemám pre seba. Dobre. A mohli ste aj v týchto priestoroch nejako sledovať volebnú kampaň, podľa čo ste sa rozhodovali? Mal som tri strany, ktoré by som chcel voliť, ale tak teraz som sa rozhodoval ktorú. Na koľko rokov vás odsúdili? Na 20 mesiacov za prečin výtržníctva. Aha, a koľko ste si odsedili? 5 mesiacov mám odsedených. Je to moje právo, ktoré som rád využil. Pravidelne ste chodili voliť aj na slobode? Okrem jedného razu pravidelne. Uh-huh. A poviete nám, koľko máte rokov? 64. A ako dlho tu sedíte? Rok a pol. A aj poviete za čo? Krádež. Na krádež, na koľko vás odsúdili? 7 rokov. 7 rokov. Prezradíte, kto je váš obľúbený politik? Jeho meno neprezradím, ale je to člen strany, ktorej členom som už 49 rokov.